Milí diváci, vítame vás pri sledovaní nášho školského televízneho vysielania pri príležitosti oslav Dňa Zeme. Reláciou vás budú sprevádzať Viktória Šoltésová z 3. A triedy a Alex Kibiak z 2. A triedy. V dňoch od 12. apríla do 23. apríla 2010 trval projekt Ku dňu Zeme a s ním spojené environmentálne aktivity. Počas projektového vyučovania na prvom stupni tento projekt pripravili pani učiteľky Andrea Olšavská a Ružena Valentinová. A teraz vás privedieme našimi ekoaktivitami. V pondelok 12. apríla sme postupne všetky triedy 1. stupňa videli v videoprojekciu Domov o našej Zemi, ako vznikla, aké krásy pre nás ponúka a ako jej ľudia obližujú, nie len jej, ale v konečnom dôsledku aj sami sebe. Utorok 13. apríla sa žiaci 2. A 3. A triedy vybrali na vychádzku do okolia školy hľadať čistú vodu z studničiek. To, čo sme tam videli, nás nepotešilo. Zarmútili nás odpadky nielen v Ľubickom potoku, ale aj v samotných studničkách. Vieme, že už v nich nie je pitná voda, ako to bolo v minulosti. Ale ani užitkovú vodu by sme nemali znečisťovať. V stredu 14. apríla si pre nás pripravila pani učiteľka Andrea Olšavská prezentáciu Ku dňu Zeme na našej novej interaktívnej tabuli. Porozprávali sme sa aj o tom, ako môžeme aj my, deti, pomôcť šetriť prírodné zdroje a našu krásnu potatranskú prírodu. Štvrtok, 15. apríl, patril súťaži v tvorbe výtvarných prác s využitím odpadkových materiálov. Čiže budeme používať plast a budeme používať karton. Štyria žiaci z každej triedy ukladali a lepili farebné vrchnáky z plastových fliaž. Vznikli nádherné obrazy, ktoré budete môcť vidieť na chodbách našej školy. Piatok 16. apríla nás navštívila pracovníčka obecného úradu pani Mária Ochlánová, ktorá s nami mala besedu o separovaní odpadu. Žiaci slúbili, že budú doma svojim rodičom pomáhať s triedením odpadu. Natrénovať si to mohli žiaci s pripraveným odpadom a farebnými vrecami počas prestávky na chodbe školy. Červeného. To červeného, lebo je to čo? Tetrapak a on má aj časti kovu. Má to aj čo? Či to je? Čo si ty teraz? No dobre. No, povedz. Tiež dáme? Dobre. Výborne. Ďalší projektový týždeň sme začali bábkovým divadlom,
ktoré si pre nás pripravili deti zo školského klubu pod vedením pani vychovávateľky Danky Longaverovej. Žiaci si pozreli rozprávky o odpadkovom lese, o dvoch bratoch, o medveďovi a o červenej čiapočke. S babkou zbierali odpadky. Čo myslíte, deti? Je to správne? Házať odpadky do lesa? Nie! Vyničíme celú planétu. Uje prum. Jaj, beda! So mnou, vidí to medveď. Medveď, šis, vrát sa. A prečo máš také veľké ústa? Divadelné bábky zhotovili žiaci 3. A triedy na hodinách výtvarnej a pracovnej výchovy. Učinkujúcich bábkohercov žiaci odmenili veľkým potleskom. Apríla v utorok sme ukončili spoločnú výtvarnú prácu žiakov prvých a druhých a tretích tried. Každá trieda namaľovala rybiu šupinku s témou voda okolo nás. My sme namaľovali lesnú studničku a potúči. Ja som nakreslila, jak pada dáň, dieťa chodí s dažníkom po dažní. Ja som namaľovala loď a ja som tam na lodi. Deti maľovali rieky, dovolenku pri mori, dážď, dúhu, lode, ponorky a zaujímavý morský svet. Z týchto jednotlivých prác vznikla veľká spoločná ryba. Niektoré triedy si v čase projektového vyučovania urobili z plastových fľaš a prázdnych tetrapakov z mlieka a džusov priestorové zvieratká. Sú naozaj zaujímavé. Napríklad dinosaurus, kozička, ružové prasiatko, roboti a iné. Počas týchto projektových dní žiaci so svojimi triednými učiteľkami tvorili na hodinách prvovky prírodovedy, vlastivedy, výtvarnej pracovnej výchovy, slovenského jazyka, rôzne výtvarné a slové práce, referáty, pracovné listy s tématikou Dňa Zeme. Ja ešte pripomeniem, že zaujímavé práce a počítačové prezentácie s obrázkami vznikli aj na hodinách informatickej výchovy s pani učiteľkou Valentínovou. A počas počítačového krúžku v popoludňajších hodinách s pani učiteľkou Olšanskou. 10-dňový projekt Ku dňu zeme skončil výstavou všetkých žiackých prác a spoločným upratovaním okolia školy. Všetky triedy boli odmenené symbolickým kúskom prírody, živým izbovým kvetom, o ktorý sa budú žiaci vo svojich triedách starať.
najkrajšie z toho všetkoho je to,